Dneska si spravíme tier list sérii z The Boys. Je to bez spoilerov, čiže môžeš si to pozrieť a podľa tohto videa si to môžeš potom pozrieť celé. Odporúčam. Takže začneme season 1. Season 1 bola fakt, že banger, pretože keď si zoberieš to, že do čo to introduclo, že toto je ten svet, toto sa tu deje a hlavne to bolo to The Boys, čo poznáme. Boli tam proste joky, ktoré sú že zlé. Fakt, že za hranicou a nie každý toto mal rád. Hrali to proste tak, že nikto nečakal, čo sa bude diať. Všetci len pozerali s otvorenou hubou, že čo sa deje. A preto by som dal jednotku do Ačka. Season 2 by som dal tiež do Ačka, a to preto, lebo stále sa jednalo o to isté, ale bolo to iné. Nedá sa to takto popísať, proste to musíš vidieť, ale urobili to dobre, že majú tú istú myšlienku a stále sú tam tie isté joky za hranou a stále sa to stupňuje, že neostáva to na nejakej pomyselnej línii, kde sa to drží a nejdete ďalej. Stupňuje sa to a je to fakt, že dobre. Preto by som tomu dal Ačko. Season 3 je za mňa najlepšia séria The Boys, pretože vidíme tam, ako všetkých tých 8 dielov je takých, že iba máš otvorenú papulu a kúkaš, čo sa deje, ako sa snažia proste niečo spraviť. Tam nie sú proste fillery. To je reálne fan materiál, ako fakt, že to je niečo, keď si proste pustíš Deadpool a Wolverine. Tam iba pozeráš a bavíš sa stále, neustále, každú sekundu, v kuse sa bavíš iba. A preto ju dávam do SK. Season 4 by som nehodnotil až tak dobre ako tie ostatné. A to kvôli tomu, že bolo to za mňa, tam bolo strašne veľa fillerov. Stalo sa tam toho dosť. Aj nové postavy dobre ukázali a dialo sa tam aj toho dosť a ukázali nám to tú stránku toho, čo sme predtým nevideli. Ale stále sa to dalo spraviť lepšie a myslím si, že toto bol akože taký prvý prepadák tejto série. Nie až taký veľký, ako ešte len príde, ale myslím si, že stále to bol prepadák. A preto som sa rozhodoval medzi Bčkom a Cčkom, ale myslím si, že Bčko je adekvátne na toto a je to skôr to vyššie Bčko. Na to, aký veľký hype to malo, dopadlo to dosť podobne ako Stranger Things 5, kedy sa ten koniec dal očakávať. Ten koniec bol veľmi urýchlený a myslím si, že sa to dalo spraviť lepšie. Každopádne čakal som, že The Boys, ako to poznáme z predošlých sérií, vymyslí niečo, čo nikto čakať nebude. Ale to sa to nestalo. Na konci sme videli to, čo sme všetci čakali a preto si myslím, že toto si nezaslúži viac ako B, pretože tam bolo veľa fillerov, takisto ako v 4. sérii a nepáčilo sa mi to až tak. Celkovo tento seriál by som hodnotil ako Ačkový seriál. Ako Ačkový seriál, ktorý si fakt, že zaslúži byť pozretý každým jedným. A keď ti to nesedí, OK. Ale keď máš rád seriály, tak toto je fakt must see seriál, lebo ako fakt banger.